Krásne popoludne. Ako bolo spomenuté, moje meno je Jakub Šuster a som spoluzakladateľ a aktuálne CEO technologického startupu Elf AI. Nemáme veľa času, preto prejdeme rovno k veci. To, čo vidíme, sú veci, ktoré môžeme pozorovať a ktoré nás trápia v online priestore každý deň. A to je jedno, či používate sociálne siete raz za deň alebo raz za týždeň. Je pravdepodobné, skôr isté, že ste sa niekedy stretli s vulgarizmami, nenávisťou, hate speechom, dezinformáciami alebo falošnými účtami. My sme si toto všimli hneď potom, ako začala vojna na Ukrajine. Všimli sme si a identifikovali sme problém to, že až 25% komentárov na stránkach médií a verejných inštitúcií sú toxické. Čo znamená toxické, alebo teda čo považujeme za toxické, sú to komentáre, ktoré obsahujú vulgarizmy, dezinformácie alebo akúkoľvek formu nenávisti. My sme sa nad tým zamysleli a povedali sme si, že dobre, tak toto je niečo, s čím chceme niečo robiť a chceme pomôcť dobrej veci. Pretože nie je to len o tom, že to má negatívny dopad na tú značku, to médium, verejnú inštitúciu alebo firmu. Má to negatívny dopad na ľudí, užívateľov, ktorí ten obsah tvoria a konzumujú, ale zároveň to má negatívny dopad na spoločnosť ako takú. Pretože ten nenávistný a dezinformačný obsah následne polarizuje našu spoločnosť. Preto sme prišli s nápadom moderácie diskusí na sociálnych sieťach. Pôvodne ako CSR aktivita, ktorá mala pomáhať médiám a verejným inštitúciám v boji proti tomuto nenávistnému obsahu. Začali sme veľmi jednoducho, a to iba tým, že sme najali ľudí, ktorí komentár po komentáre vlastne išli a prechádzali a snažili sa identifikovať tento obsah. To sme samozrejme po pár mesiacoch zistili, že nie je absolútne zvládnutelné, pretože po nabratí asi 4 klientov sme zamestnávali 47 ľudí, ktorých išli hodiny denne a boli sme schopní spracovať iba okolo 4 milióna komentárov mesačne. A to je niečo, čo je veľmi dôležité. Kombinácia umelej inteligencie a ľudských moderátorov. Pretože jednak tá umelá inteligencia pomáha škálovať a pomáha spracovať veľké množstvo informácií, ale tí ľudia dávajú tým veciam zmysel a dokážu rozpoznávať veci, ktoré umelá inteligencia ešte nedokáže. Čo sú nejaké sarkazmy, dvojzmysly alebo nárečia. Aj podľa výskumov zo zahraničia, ktoré sú relatívne nové, je to najefektívnejší spôsob moderácie diskusie. To, čo sme videli a máme tu praktickú skúsenosť, pretože sa bavíme o AI, je to porovnanie. Porovnanie toho, koľko dokáže spracovať aj najlepšie vytrenovaný moderátor obsahu, ktorý dokáže prejsť 300 komentárov za hodinu. Čo samo o sebe je pomerne náročné. Ja sám som si to v jednom momente skúšal a nie je to vôbec žiadna sranda. Zatiaľ, čo kombinácia ľudského moderátora a umelej inteligencie dokáže robiť 1000, v niektorých prípadoch až 1500 komentárov za hodinu. Čo nám pomáha spracovávať extrémne množstvo dát. Zároveň nám to poskytuje väčšiu rýchlosť, vyššiu mieru presnosti a zároveň aj väčšiu konzistenciu v rámci moderácie obsahu. No a za tú dobu, odkedy sme začali, sme na českom, slovenskom a teraz už aj poľskom internete prešli viac ako 18,5 milióna komentárov, z čoho zhruba 2,9 milióna bolo toxických a museli sme ich skryť alebo zmazať práve vďaka našej technológii. Aktuálne moderujeme zhruba 1/3 mediálneho trhu na Slovensku, kde vidíme práve tú potrebu pomáhať, pretože a tie štatistiky všetci dobre poznáme, že Slovensko býva väčšinou v krajinách, ktoré sú v dôveryhodnosti voči dezinformáciám najvyššie, tak médiá ako strážne psi demokracie vidíme ako ten najviac potrebný segment. No a čo prinášame? Nie je to iba teda moderácia obsahu, ale vidíme to, že v dlhodobom hľadisku aj stúpa miera zapojenosti tých pozitívnych používateľov a zároveň limitujeme vznik takýchto negatívnych komentárov. Takže to
tá moderácia má naozaj zmysel. No a čo je na záver veľmi pozitívne a prečo to naozaj má zmysel, je veľmi nedávny výskum, ktorý hovoril o tom, že práve moderácia obsahu môže mať za následok a má za následok to, že ľudia menia svoje správanie a zároveň, že tí, ktorí produkovali toxický obsah, ale boli im ten obsah skrytý, tak následne prestali tento obsah zverejňovať, pretože nedostávali ten feedback z pohľadu tých užívateľov a nedostávali tie lajky, srdiečka a nejaký ďalší endorsement. Takže naozaj to má zmysel. A to je odo mňa všetko.